Pain Studios uvádza nízkorozpočtový film Fyzika je všade okolo nás. Študent z rôznych príčin nestíha na hodinu fyziky. Ponáhľa sa, aby tam bol čo najskôr. Každá sekunda je vzácna, alebo ak chcete, každý kmid atómu cézia je vzácny. Tu sa hrá o veľa. Pred študentom stojí výzva. Veľa schodov. Musí si dávať pozor. Študent padá, čo sa niekedy aj stáva. Ale nevzdáva sa. A bojuje. Hľadá fyziku. Pokus číslo 1. Učebňa fyziky. Ako vidíme, tento pokus sa končí neúspechom, hoci sa študent veľmi snaží. Študent hľadá iné možnosti. Aj tento pokus skončí neúspechom. Študent je stratený, nevie ako pokračovať, cíti sa zle, pýta sa, kde je tá fyzika, keď v tom... Aha, fyzika je všade okolo nás. A študent je zachránený. Fyzika je všade okolo nás. Aha. Fyzika je všade okolo nás. Je ráno, krásne slnečné ráno a študent sa začína prebudzať do nového dňa. Je 6 hodín a pred študentom stojí krásny slnečný deň, plný nových zážitkov v škole. Tento deň bude pre študenta špeciálny, začína si uvedomovať všetky súvislosti, fyziku okolo seba, ktorú doteraz nevidel. Budík zvoní a študent ho zastavuje a pomaly začína premýšľať nad prípravami do školy. Tu si študent začína uvedomovať hneď prvý fakt. Slnko, ktoré ho prebúdza, ktoré mu narazilo do očí hneď z rána. Áno, slnko je tým najväčším faktorom a najväčším činiteľom, ktorý ovplyvňuje naše životy a celkovo našu planétu. Ovplyvňuje asi najviac. Naše slnečko je v pozícii, ktorá je pre život akurát. Tu môžeme vidieť človeka, ktorý sa teší, keď slnečko hreje, môže robiť rôzne aktivity a užívať si to. Avšak ak by bolo slnko trochu bližšie a stačilo, aby skutočne nie veľa, tak by tento človek už šťastný nebol, pretože by zhorel na uhlík. A tým pádom by šťastný určite nebol, bol by smutný, plakal by, ale iba chvíľu, pokiaľ by nezhorel úplne. To je príklad toho, keby bolo slnko trochu bližšie pri našej planéte Zemi. Avšak mohol by nastať aj prípad, kedy by bolo slnko trochu ďalej. Alebo teda Zem by sa vzdialila od slnka. To by tiež nebolo veľmi dobré a to si ukážeme tiež na podobnom príklade. Máme tu zase slnko a zase tu máme človeka, ktorý sa zase teší, pretože ho slnko hreje a pomáha mu k životu. Avšak ak by sa Zem oddialila, tak by tento človek zase nebol šťastný, bol by smutný, pretože by sa z neho stala jedna veľká ľadová kocka. Bola by mu zima a určite by to pre jeho životné podmienky nebolo dobre. Toľko krátka ukážka toho, čo by sa stalo, ak by Zem nebola v takej vzdialenosti, v akej je. Naše slnečko je centrom našej galaxie. Okolo neho obiehajú všetky planéty v našej slnečnej sústave a závisí od neho vlastne všetko, čo sa týka našich životov. Ale o slnku už dosť. Život študenta pokračuje a pred ním stojí nová výzva. Musí sa postaviť v postele a to znamená prekonať gravitačnú silu. Vypočítame ju podľa jednoduchého vzorca Fg rovná sa m krát g. V prípade študenta je to 10x70 a to sa rovná 700 N. Túto silu musia vytvoriť jeho svaly na to, aby sa študent dokázal postaviť. Ľudské telo je veľmi flexibilné a veľmi pevné a prispôsobené na život na Zemi. Avšak pozor, existuje aj reálna šanca, že sa študentovi toto nepodarí. Ako vidíte, zažíva dnes už druhý pád a dúfajme, že aj posledný. Jeho riadiace centrum v malom mozočku situáciu nezvládne
zle vyhodnotí koordináciu svalov a teda študent spadne. Voda. Ďalší činiteľ, bez ktorého by sme tu neboli. Dnes máme luxus v podobe vody až domov. Séria zariadení využívajúca výskum fyziky umožňuje cirkuláciu vody v našom príbytku. Začína to zhromažďovadlom vody. Možno studňa, možno vodovodné potrubie. Čerpadlo pomocou elektrickej energie dostane vodu až k nášmu vodovodnému kohútiku. Avšak existuje aj jednoduchší spôsob. Nie tak dávno ľudia ešte nemali elektrickú energiu a tak vyvíjali iné spôsoby, ako do svojich príbytkov dostať vodu. Uvedomovali ste si, koľko musí voda precestovať? Vážme si vodu. Len 2% všetkej vody na našej planéte sú použiteľné či už k pitiu, alebo k ostatným potrebným úkonom, na ktoré vodu využívame. Študent je čistý, oblečený a pripravený pokračovať v svojom predškolskom dobrodružstve. Schádza dole po schodoch a pomaly, ale isto sa dostáva do kuchyne. Zvuk. Študent si zapína rádio. Zvuk z rádia je avšak silný a preto študent nepočuje, čo sa deje v zvyšku domu. Študenta niekto volá a on síce niečo počuje, avšak nepočuje to úplne, pretože tento zvuk je tichší ako zvuk z rádia a tým pádom študent musí hľadať inú možnosť, ako zistiť zvuk. Deformácia. Študent si musí niečo pripraviť, aby do školy nešiel úplne hladný. Má na výber množstvo jedál z celej chladničky a z celej kuchyne. Študent si nakoniec volí vajíčko. Každé jedlo, ktoré si pripravujeme, zväčša upravujeme či už tepelne, alebo iným spôsobom. Áno, nášmu nešikovnému študentovi zase raz niečo padá. Tentokrát je to vajíčko, ktoré sa pôsobením gravitačnej sily zdeformovalo a jeho vnútorný tekutý obsah vytiekol na panvicu. Študent pokračuje v svojej rannej ceste do školy. Obúva sa, viaže si šnúrky, oblieka si bundu a do rúk berie prilbu, rukavice a kľúč od svojho dopravného prostriedku. Otvára dvere, vychádza von a pomaly sa pripravuje na jazdu na motorke. Tento študent konkrétne sa dopravuje do školy motorkou. Pohyb tohto dopravného prostriedku je možný iba vďaka palivu. Či už je to benzín, alebo u iných dopravných prostriedkov nafta, alebo v dnešnej dobe sú už aj rôzne iné spôsoby na to, aby sme s našim dopravným prostriedkom pohli dopredu. Vzduch. Študent pri jazde na motorke musí vedieť základné princípy prúdenia vzduchu. Už tvár jeho motorového vozidla je uspôsobený na to, aby bol odpor vzduchu pri jazde čo najmenší, a teda aby študent mohol dosahovať čo najvyššiu rýchlosť a čo najefektívnejšie mohol využívať palivo. A toto už poznáte. Staré známe zábery z rána, kedy študent prichádzal do školy. Nestíhal a nemal to v hlave úplne jasné. Avšak teraz, keď už našiel svoju triedu a hodinu fyziky, si už dokonale uvedomuje, že fyzika je skutočne všade okolo nás. Ešte raz. Aha, takže vidíte, fyzika je všade okolo nás. Fyzika je všade okolo nás. Aha, takže vidíte, fyzika je všade okolo nás.
Fyzika je všade okolo nás. Fyzika je všade okolo nás. Prevažne. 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 Kde je tá fyzika? Prevažne.